Ahojte, moje meno je Mandabol a ja vás vítam v Dark RP. Spolu samozrejme s Harvey. Áno, a ja zdravím za všetkých platformiem. A dnes si zahráme spomínaný Dark RP, ktorý sme už, neviem, v Prop Hunte, či kde sme spomínali, že by sme si mohli dať. Ano. A fakt si ho dáme, ale ako si to spravil? Čo? Toto? Hej. To som ti namieril paprsek na ksichta. Hej? No? To ja robím. No však musíš mi to namieriť na ksichta. Však som namieril na ksichta. Nerobíš, a čo ti to robilo? Nič, ale že či... ty myslíš, že on nič, že ty čo robíš? No. Mi zakývaš tak no, rukou, tak to aj ty mne. Tak no. No, takže... Počkaj, nehyb sa na chvíľku. Kde si? Very war. Dobre, nič. Je tu pekný vianočný stromček, vianočná atmosféra, všetko. Máme tu aj ľudí nejakých, dá sa veri. Vad vás dá? Ty si ma odfotil? Dobre, ja ťa odfotím, počkaj. Paparazzi bijač! Počkaj, nie, ja musím hľadať pózu, dať tu pod stromček. Počkaj, ja ti dám takú pózu, že konec. Case. Počkaj, ja dám oný tanec, počkaj, jak sa dáva, tuto case. Pravím, hej, tu je. Tancujem? Áno, dance. Dance extravaganza. Počkaj, toto je čo? Lion pose. Čo Počkaj, choď trošku dozadu. A doprava z tvojej strany. Takto? Trošku doľava. Malinko, dobre. Doľava. A počkaj, ja dám kameru. A stlač to, čo predtým. Myslíš, počkaj. Myslíš toto? Áno. Ne, počkaj, áno, len. Stlačíš to ešte raz a ja ťa pekne odfotím. Áno. No, takže... Počkaj. Oho, dobre. Dobre, a potom ti ukážem ty... Čo to robí? Dobre, ja si to pozriem. No však ja ti to ukážem, chod na kraj. A ja ti to ukážem. Počkaj, toto. To nič moc. A chod na kraj. Attention, čo to je? Aha. Vybuchne to tu, či? Nedávaj tu pozy, aké by si bol pekný, prosím ťa. Ty si ešte... Fú, no... Tak ešte raz. Ja neviem, veď to som dal dance a on tancuje, čo robí. Dobre, to je jedno. No. Už som prestal tancovať a je všetko robiť. Tak mali by sme sa tu poobzerať troška na serveri, že čo všetko sa tu dá robiť. Presne. Tak keď si stlačíš F4 spomínanú, lebo sme si to už pozreli tak narýchlo offline, že čo tak máme najznámejšiu, áno, najznámejšia značka HZG. HZG, samozrejme, hej. To som mal. A ja som si už vybral aj job, keď si dáš jobs, tak tam si môžeš vybrať nejaký job. Ja som si zobral dealera. Vyber si čo chceš. Tak ja budem dealer, že... Ty s čím? Ako? S čím toto dealeruješ? To už asi neviem, že vybrať, to iba raz môžeš. Ale ja som si... Lebo som už tam nevidel. Dobre. Ja s dealerem sa mi zdá, že tak takými kaďakmi vecami. Tak ja si budem black market dealer. Tak si zober nie black market, zober si to na zbranie alebo niečo, nie? Cook, Sellman. Sellman, hej, Sellman, to mám ja. Salesman, to mám ja, hej, to mám ja. Tak budem s tebou, či? Sell your doors, spánček, to je jedno, ako chceš. Request gun license, aha, tu si musíš spraviť ako... Shop. Licenciu na zbranie. Dobre. Licenciu na zbranie. Chápem. Shop sa mi zdá, že tuto, lebo nemáš všetko v mobile, iba náboje máš, a toto. A poďme si teda vybrať nejaké pekné miestočko, kde budeme obchodovať, tak poď za mnou. Hej. Ak je to tá mapa... Však sa pozrieme, aha, tuto budovy sú nejaké, aj tu je napríklad jedna budova. Ja viem, čo je to za mapu. Ja viem, kde je úplne, poď za mnou. Ne, kam utekáš? Poznáš? Áno, na tejto som hral, len táto je trošku zasnežená. To je úplne jedna veľká budova. No veď zasnežená vec sú. Tak nič. A ne. Aha, už viem kde. Už viem kde. Či to je len takto, tuto malé uzavreté? Ja neviem čo. Tam sa nedá ísť. Dá sa ešte dozadu ísť, ale počkaj, toto je čo za fotka.
Poškvrňu. Kde si? Poškvrň tú fotku Tuto viapičkom. je, I want you to spend a lot. Tuto je ešte cesta, vidíš, že tuto sedí dozadu, tu som sa bol pozrieť aj ja. Tu, ale neviem, nepozeral som si obchody a tuto blbosti. Lebo tam... Aha, tu je polícia. Toto bude náš dom? Taký pekný, vianočný, toto? Ja aj to už má takto zabratý. To sú, hej, ale to je nejaký obchod. No, bohužiaľ. Aj tu je nejaký obchod asi, či čo to je. Neseš. Je to oný, toto je... A to je od veci. Toto je... to je od veci, dobre. Poďme si pozrieť. Aha, tuto pozri sa, tuto je nejaký panelákos. To je také v boku, to sa mi nelúbi, to je také o ničom. A už je aj zabratý. No, ale vyzerá to, počkaj. Už je zabratý? No, je. Tak, ale ten na spavne nebol zabratý, len ten neviem akom bol stave, nepozrel som ho znútra. Počkaj, ešte idem pozrieť semka. To sú už také tie, na firmu, no, Kelko, tak ideme, továrne. Poďme ešte sem pozrieť, poď. A dúfajme, že nám budú chodiť, jak sa hovorí, tí zákazníci. Toto, čo si spravíme? Akurát pre mňa. Takto som si to vždycky predstavoval. Hej, byt, alebo firmu. Aj. Byt, hej. Hej, ja, tak... Však ako Danovi tento, hovado. To sa nej ty, tu si ty. To som ja. Rozbité okno. No. Poďme rozbiť okno. Nedaj sa. Tak nič. No, tak čo? No tak poďme si už niečo vybrať, niečo. Tady to sa dá prejsť? Fú, toto je luxusné, to sa mi to ľúbi. No, hej, toalet a všetko, toto je... Jak sa patrí? No, toto je, vyzerá celkom pohode, ale iba pre jedného. Tak poď, dá sa ísť? A počkaj, tu je poschodie. No, tu je druhé. Počkaj, ale toto vyzerá celkom pohode, lebo má 2 poschodia, ale iba, čo ja viem. A ne, poď ešte za mnou. Poďme ešte tam na začiatok, ešte tam bolo. Áno, ale počkaj, poď sem. Ešte túto, počkaj, ešte sem. Iba mrknem. Dobre. Toto je malé. No, tak poď za mnou. A myslím, že tuto je skratka. Mám taký pocit. Ako beháš. Lol, toto som si ani nevšimol tu. Co všetci nelíbi? Počkaj, tu sme teraz na spávne prešli. Aha. Toto keby bolo voľné. Aha. Toto len to, tam sa nedá ísť. A či dá sa sem ísť? Jo, a unovnet, to znamená. Unovnet, to že nevlastní nikto, teraz to už vlastním ja. Mandible. Čo je toto? Fú, to bude môj obchod. Kamo, toto je epické. Počkaj, to čo je? Jaj, tu sú schody. Kamo, toto si vybral perfektne. Počkaj, ja ťa musím pridať na dvere, aby som mohol vidieť tu. Počkaj, remove owner, set grab. Asi set grab. No, a jak sa bude volať naša firma, alebo čo také? Cops and Wilders only jobs at... Ty vole, tu ešte viac oných týchto zamestnaní, ty vole. Ty vole. Aha, SWAT, hobo, cooker, city mayor, boss. Dobre, ja by som to urobil tak, že... Hitman. Ninja. Ja budem ninja. No, počkať, ale to asi musíme byť oni akože dlhšie na serveru, neviem, sa nám odblokuje. Adowner. Jo, mám to, Harvey. Stavba. Yes, aha, pridal som ťa, teraz sme tam akože spolu to vlastníme a vieme to tam zamknúť kľúčmi. Dobre. Počkaj, vlastne. A ja by som, ne, no choď. Počkaj, to sa dá si tu zamknúť? Hej, tu je lock. Počkaj, púsť ma. No choj. Aha. Ale ja som tiež vlastne, ja to chcem tiež toto otvoriť. Však si to otvor. A ako? Ja neviem. Však tu sú malé ikonky a nevidíš ich? Tu je lock, unlock by mal byť. Počkaj, toto je unlock? Buy. Set group. Unlock daj. Daj unlock. Ja som slepý. Aj tieto dvere mám dať? Nie, bože, mne to nejde. Tu si dáme oný vianočný stromčôk. Nejde ti to, ja ti to otvorím, ty vole, počkaj. Takto? Trošku doľava.
Malinko, dobre. Predáva. A počkaj, ja dám kameru. A stlač to. Čo predtým? Myslíš, počkaj. Myslíš toto? Áno. Ne, počkaj, áno, len. Stlačíš to ešte raz a ja ťa pekne odfotím. Áno. No, takže... Počkaj. Oho, dobre. Dobre, a potom ti ukážem ty... Čo to robí? Dobre, ja si to pozriem. No však ja ti to ukážem, chod na kraj. A ja ti to ukážem. Ešte toto. To nič moc. A chod na kraj. Attention, čo to je? Aha. Vybuchne to tu, či? Nedávaj tu pozy, aké by si bol pekný, prosím ťa. Ty si ešte... Fú, no... Tak ešte raz. Ja neviem, veď to som dal dance a on tancuje, čo robí. Dobre, to je jedno. No. Už som prestal tancovať a je všetko robiť. Tak mali by sme sa tu poobzerať troška na serveri, že čo všetko sa tu dá robiť. Presne. Tak keď si stlačíš F4 spomínanú, lebo sme si to už pozreli tak narýchlo offline, čo tak máme najznámejšiu, najznámejšia značka HZG. HZG, samozrejme, hej. To som mal. A ja som si už vybral aj job, keď si dáš jobs, tak tam si môžeš vybrať nejaký job. Ja som si zobral dealera. Vyber si čo chceš. Tak ja budem dealer, že... Ty s čím? Drop on, ako? S čím toto dealeruješ? To už asi neviem, že vybrať. Ahojte, moje meno je Mandabol a ja vás vítam v Dark RP. Spolu samozrejme s Harvey. Áno, a ja zdravím za všetkých platformiem. A dnes si zahráme spomínaný Dark RP, ktorý sme už, neviem, v Prop Hunte, či kde sme spomínali, že by sme si mohli dať. Ano. A fakt si ho dáme, ale ako si to spravil? Čo? Toto? Hej. To som ti namieril paprsek na ksichta. Hej? No? To ja robím. No však musíš mi to namieriť na ksichta. Však som namieril na ksichta. Nerobíš, a čo ti to robilo? Nič, ale že či... Ty myslíš, že on nič, že ty čo robíš? No. Mi zakýveš tak rukou, tak to aj ty mne. Tak no. No, takže... Počkaj, nehyb sa na chvíľku. Kde si? Very war. Dobre, nič. Je tu pekný vianočný stromček, vianočná atmosféra, všetko. Máme tu aj ľudí nejakých na serveri. Vad vás dát? Ty si ma odfotil? Dobre, ja ťa odfotím, počkaj. Paparazzi bijač! Počkaj, nie, ja musím hľadať pózu dať tu pod stromček. Počkaj, ja ti dám takú pózu, že konec. Case. Počkaj, ja dám oný tanec, počkaj, jak sa dáva, tuto case. Pravím, hej, tu je. Tancujem? Áno, dance. Dance extravaganza. Počkaj, toto je čo? Lion pose. Čo Počkaj, chod trošku dozadu. A doprava z tvojej strany. Nepozeral som si obchod, ja túto blbosti. Lebo tam... Aha, tu je polícia. Toto bude náš dom? Taký pekný, vianočný, toto? Ja aj to už má takto zavratý. To sú... Hej, ale to je nejaký obchod. Bohužiaľ. Aj tu je nejaký obchod asi, či čo to je? To je oný, toto je... A to je od veci. To je od veci, dobre. Poďme si pozrieť, aha, tuto pozri sa, tuto je nejaký panelákos. To je také v boku, to sa mi neľúbi, to je také o ničom. A už je aj zabratý. No, ale vyzerá to, počkaj, už je zabratý? No, je. Tak, ale ten na spavne nebol zabratý, len ten neviem akom bol stave, nepozeral som ho znútra. Počkaj, ešte idem pozrieť semka. To sú už také tie, na firmu, no, Kelko. Tak, ideme, továrne. Poďme ešte sem pozrieť, poď. A dúfajme, že nám budú chodiť, jak sa hovorí, tí zákazníci. Toto, čo si spravíme? Akurát pre mňa. Takto som si to vždycky predstavoval. Hej, byt, alebo firmu. Aj. Byt, hej. Aj, hej, ja, tak... Však ako Danovi tento, hovado. To sa nej ty, tu si ty. To som ja. Rozbité okno. Poďme rozbiť okno. Nedaj sa. Tak nič. No, tak čo? No tak poďme si už niečo vybrať, niečo.
Tady to sa dá Toto je prejsť? čo? Fú, toto je luxusné, Neviem, či to sa sa mi dá. to ľúbi. No hej, toalet a všetko, toto je... Jak sa patrí? No toto je, vyzerá celkom pohode, ale iba pre jedného. Tak poď, dá sa ísť? A počkaj, tu je poschodie. No, tu je druhé. Počkaj, ale toto vyzerá celkom pohode, lebo má 2 poschodia, ale iba... Čo ja viem. A ne, poď ešte za mnou. Poďme ešte tam na začiatok, ešte tam bolo. Áno, ale počkaj, poď sem. Ešte Ne, túto, ne, počkaj, kde? No. ešte sem. Iba mrknem. Dobre. Toto je malé. No, tak poď za mnou. A myslím, že tuto je skratka. Mám taký pocit. Ako beháš. Lol, toto som si ani nevšimol tu. Co všetci nelíbi? Počkaj, tu sme teraz na spávne prešli. Aha. Toto keby bolo voľné. Aha. Toto len to, tam sa nedá ísť. A či dá sa sem ísť? Jo, Dá sa sem a unovnet, to znamená. Unovnet, to že nevlastní nikto, Dobre. teraz to už vlastním ja. A Mandible. čo je toto? Fú, to bude môj obchod. Kámo, toto je epické. Počkaj, to čo je? Jaj, tu sú schody. Kámo, toto si vybral perfektne. Počkaj, ja ťa musím pridať na dvere, aby Dobre, som mohol dobre, vidieť tu. dobre. Počkaj, remove owner, set, Dík. set grab. Asi set grab to No, bude. a jak sa bude volať Eh. naša firma, alebo čo také? Cops and Wilders only jobs at... Ty vole, veď tu je ešte viac oných týchto zamestnaní, ty vole. Ty vole. Aha, SWAT, hobo, cooker, city mayor, boss, Dobre, ja by som to urobil tak, že... hitman, QE. ninja. Ja budem ninja. No, počkať, ale to asi musíme byť oni akože dlhšie na serveri, Text, alebo neviem, gun. sa nám odblokuje. Add owner. Jo, mám to, Harvey. Stavba. Yes, aha, pridal som ťa, teraz sme to iba raz môžeš. Ale ja som si... Lebo som ho už tam nevidel. Dobre. Ja s dealerem sa mi zdá, že tak oni, takými kaďakmi pri oni veci. Tak ja si budem black market dealer. Tak si zober oni, nie black market, zober si to na zbranie alebo niečo, nie? Cook, Selman. Salesman, hej, sale, neviem ako Salesman. mám, to mám ja. Salesman, len to mám ja, hej, to mám ja. Tak budem s tebou, či? Sell your doors, spawncheck, Á, to je dobre. ako chceš. Request gun license, aha, tu si musíš oni spraviť ako Shop. licenciu na zbranie. Dobre. Licenciu na zbranie, Chápem. shop. Shop sa mi zdá, že tuto, lebo nemáš všetko v mobile, iba náboje máš a oni, toto. A poďme si teda vybrať nejaké pekné miestečko, kde budeme obchodovať, tak poď za mnou. Hej. Ak je to tá Počkať, mapa... však sa pozrieme, aha, tuto budovy sú nejaké, aj tu je napríklad jedna budova. What? Ja viem, čo je to za mapu. Ja viem, kde je úplne. Poď za mnou. Ne, Ty kam tu utekáš? poznáš? Áno, na tejto som hral, len táto je trošku zasnežená. To je úplne jedna veľká budova. No veď zasnežená vec sú. Ja. Tak nič. A ne. Aha, už viem kde. What? Už viem kde. Či to je len Merry takto, fucking tuto malé Christmas. uzavreté? Ja neviem čo. Ja... Tam sa nedá ísť. Dá sa ešte dozadu ísť, ale počkaj, toto je čo za fotka. Poškvrňu. Kde si? Poškvrň tú fotku viapičkom. Tuto je, I want you to spend a lot. Tuto je ešte cesta, vidíš, že tuto sa ide dozadu, tu som sa bol pozrieť aj ja. A tu, ale nie